Dneska ťa musím pochváliť. Dobre. Bravo. Skús tú ruku ľavú pokrčiť v lakti. A tak. Skoro. To napravíme ešte. Viacej sa vytoč k nám. Tak. Dobre. Pravo. Vzadu komu nehávaš. Dobre. Pokrč sa v kolenách trošku. Nohy od seba. Nohy viacej od seba. Tak. Pravo. Táto strana lepšie. Toto rameno lepšie vytočiť. Dobre, vpravo základný postoj. Bráni. Tak, nohy. Dobre. Dvojitý biceps. Ľavá ruka trošku vyššie. Tak. Dobre. Široký. Ešte raz a ruky ju vyššie daj. Ešte raz a ruky daj vyššie ku... Tak. Dobre. Z boku. Priložím nohu. Tak. Prilož. No. Dobre. Triceps. Braňo, ešte pri tejto póze viacej sa pokrč v oboch nohách. Trošku. V oboch kolenách sa trošku viacej pokrč. Tak. A riadne na to lípku sa postav. Riadne sa postav na to lípku. Aby si bol tak stabilný. Opri sa na to lítko. Do tej špičky zatlač, do tej pravej. Tak ako keby si bol na výpone. Dobre. Široký. Tuto dávaj ruky nižšie. Nižšie, ešte nižšie. Tak. Dobre. Brucho, stehna.